Dobrý večer, páni a dámy, vítám vás na dnešném vystoupení v této staré sáli. Doufám, že se dobře zabavíte na našich hereckých výkonoch. Já vždy nesem lži, včel vám na podnosoch. Nemusím být ludka, kebe chce někdo ovládat Illumináti či Spiritu Sancti alebo Obama. Tak proč bych měl kurva hrát tu činohru, keď mám z toho kokot a vy sa bavíte na výbornu. Ale ne, ne, vy nám to všecko oplatíte, bude nám dobré, ani nevíte, jaký okatý jste. Koľko nepriznaných majetků máte na svojem konte a mňa idete rešiť za to, že venku stojím s jointem. Nechápu, jak môžete moje potreby nechápat, stačí mi z holíča i 5 km na západ, lebo nechcú vidieť temno, chcú vidieť svietlo, od tento ti repuje zóna Slavoja Menfo. Lokální politici, a církev vlastní lesy. A každý je slepý, kurva. Rinčajú sklá kovu, som sa vrúčil dnu a tu náznak tomu, čo príde teraz, keď zažijú Sodomu komoru. Vadžujem dymovnicu v ruke, pripravený granát na ich zaslepené oči, ničím im teraz ten palác. Hovoria si VIP alebo aj smotánka, pseudo oper, ľudia, mafia, človek na nich dopláča. Sedia si v tých ich ložách, no mám už zacielené hlavy, teraz budú padať po jednom ako šialenosťou kravy. Davy budú slobodné, revolúcia je na dosah, teraz sa musíme spojiť ako CIA a Mossad. Hovorí sa postav dom, urob dieťa, strom si posaď. Ale ako sa to tu dá z tej almužny, to mi porad. Boha zbytočne zvolávať, osud máme vo svojich rukách. Treba postať, kým je čas, kým nemáme nasadené puta. Divadlo je obsadené, tým pádom misia splnená. Kým tancujeme na pódiu, obete padli na kolena. Zvukár pridal hlasy, ktorých idú divné hlasy, čo povzbudilo masy, aby zmenili zlé časy. Rotujúce mikrofóny ako lasa na západe, pripravené použiť v prípade ako kamikadze. Je to ako v Moskve prepad divadla na Dubrovke, lenže obete nie sú nevinné, sú to politické svine. Občania odkľúčili miesto, pripravený linčovať. Opona spadla, predstavenie končí, začíname od znova. Lokální politici, a církev vlastní lesy. Každý je slepý, kurva. A on kradne. Zatiaľ čo Slavoja zóna obsadili budovu, som umiestnil hliadku ku hlavnému vchodu. Nalepil kusy dynamitu na prezidentský palác, to len pre istotu, keby nesúhlasil ďalší papaláš. Ľudí agitujem na námestí, čo sa do nich zmestí. Netlačím kalarády, odhaľujem vaše neresti. Všetci mi pritakávajú nejako blúdne ovce, lebo súhlasia, že potajne oberáte ich ovoce. A tak masa ľudí neváha, je nás prevaha, vlna nespokojnosti, na ktorej zhorí vaša povaha. Tá čo nedáva, čo má dávať ako správny panovník, lopatou po hlave vykopať hroba, nachystať pomník. Nie sme anarchisti, chceme trocha rovnoprávnosti, ako tsunami na vlne všeobecnej nespokojnosti. Preto existujú subkultúry, aby tlačili na konzum. Ísť proti prúdu nie je rebelia, ale zdravý rozum. Kontrolujete nás, lebo vyzeráme ako feťaci. Mnohí z nás majú školy, iný rozum sedliacky, ale ten stačí na zdravý úsud, obvinie z rozsudok, že vaše divadlo je prepadák a my chceme náš lístok. Yeah.